Najväčší vedecký prístroj na svete, veľký hadronový urýchľovač Európskej organizácie pre jadrový výskum, ktorá je známa pod skratkou CERN, sa opäť po viac ako troch rokoch vratia, vracia späť do prevádzky. Čo všetko to obnáša, čo všetko od toho veci očakávajú, o tom sa budeme rozprávať v nasledujúcich minútach s našim dnešným hostom, Martinom Venhartom, podpredsedom Slovenskej akadémie Vied pre prvé oddelenie Vied. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Príjemný Dobrý deň. Ja ešte poviem, že toto je 24 podcast a moje meno je Jano Mečiar. No, prvá základná otázka, pán Wenhardt, prečo bol veľký hadronový urychľovač odstavený? Tak nie je to z dôvodu nejakej havárie alebo poruchy, čo hneď možno niekoho napadne, že keď bol odstavený. Je to plánovaná odstávka. Zariadenia tohto typu sa prevádzkujú presne takýmto spôsobom, že je nejaká meracia kampaň. A po tej nasleduje plánovaná odstavka. V prípade LHC to bola už druhá. Takáto odstávka. no a na čo sa využíva, tak je to základná údržba, ktorá sa počas prevádzky urobiť nedá z dôvodu napríklad radiácie, ktorá tam je, aj z dôvodu toho, že je studený a teda zohriať ho a následne schladiť je veľmi komplikovaná. Záležitosť a okrem toho aj on sa vyvíja. Čiže dochádza k nejakému takému zväčšovaniu a rozširovaniu tej infraštruktúry, ktorá v Cerne je. Pretože netýka sa tá odstavka len tej vlajkovej lode dronového urýchlovača, ale všetkých zariadení v Cerne. No, možno aj, aby sme si to, aby sme si to vedeli predstaviť, e, treba povedať, že ten urýchlovač je vlastne kruhový, v kruhovom tuneli, ktorý je dlhý 27 km, čiže to asi niečo obnáša. Už len to obísť celé dokola, nie je to ešte tam robiť nejaké úkony. Áno, ale treba si tiež aj uvedomiť, že, ten, že to nie je jediný urychlovač v Cerne. On sám o sebe, tak ako je, on nedokáže pracovať bez tých ostatných tzv. predurýchľovačov. E, možno to priblížiť takým spôsobom, že ak človek nastúpi do auta, tak nezaradí hneď 5. rýchlostný stupeň, musí začať od jedničky, dvojky. Čiže každý ten z tých typov urýchlovačov potrebuje istú energiu tých častíc už na vstupe mať. Čiže LHC je až 5 rýchlovačov uh -huh. v poradí. Čiže ten prvý je lineárny rýchlovač, potom už ďalší je kruhový tzv. PS booster potom následne to vstupuje do väčšieho kruhu, do protónového synchrotrónu, to je jeden z najstarších urýchlovačov v CERNE, ktoré sú v prevádzke. Následne už to ide pod zem, tieto sú ešte na vrchu, to ide pod, do tej hĺbky, kde je superprotónový synchrotrón, to je urýchlovač, ktorý je v CERNE v prevádzke od roku 1976 a vyprodukoval dve Nobelové ceny. A následne až z tohto urýchlovača vstupujú tie častice na energii 153 gigaelektromvoltov vstupujú do toho gigantického rýmku. Ako zlade, takže v každom tom štádiu tá častica, ktorú, ktorá sa ide skúmať alebo ktorá je predmetom toho experimentu, dostane kopanec Áno vždy ide rýchlejšie Čiže a rýchlejšie. Ide, no, to rýchlejšie nie je úplne presné v tomto prípade. Mm -hmm. Od istej chvíle už tam nie je priestor, pretože sa pohybujú takmer e, rýchlosťou svetla. Mm -hmm. A už to samotné LHC ono už rýchlosť príliš nerastie, ona už nemá kam. Mm -hmm. Čiže to čo, to, čo rastie, je kinetická energia, alebo teda zo špeciálnej teórie relativity je to hmotnosť tej častice. Čiže úplne správne by sme možno ani nemali hovoriť urýchlovať, ale nejaký uhmotňovač. Asi tak. No, k tomu sa dostaneme, budeme sa rozprávať o tom, ako vlastne tie experimenty tam prebiehajú. Vráťme sa k tej odstavke Ona trvala nezvyčajne dlho tento raz. Áno, trvala dlhšie a tá príčina je úplne zjavná, že prečo asi čelili sme najväčšej pandémii za posledné storočie. Čiže toto zasiahlo aj CERN, že hlavne počas tej prvej vlny ešte prvne sme prišli na všetky tie postupy, že ako žiť s COVIDom, tak naozaj mnohé práce boli zastavené. Zdržiaval sa v CERNE len ten absolútne nevyhnutný personál a boli vykonávané len tie práce, ktoré boli skutočne nevyhnutné. A ono, viete, v laboratóriu to nie je o tom, že možno pracovať doma. Nie mm. všetko sa dá urobiť doma a pripojiť na diálku. Čiže to spôsobilo to mm. omeškanie. To o, o dá sa vôbec... Teraz sa odpichnem od, ja neviem, od jadrových reaktorov. Ja viem, že to je úplne iný prístroj a predsa len jadrový reaktor sa nedá vypnúť úplne. Dá sa... Takéto zariadenie tiež je úplne vypnúť, alebo to ano. treba udržiavať? Áno, tým, tým sa líšia urýchlovače od reaktorov, že mm -hmm. teda urýchlovače naozaj možno vypnúť. ono ten, ten dôvod je, alebo takto, čo presne nazývame vypnutím že tie častice, ktoré tam cirkulujú, ako náhle my vypneme tie príslušné polia elektrické, magnetické, ktoré tam sú, no tak oni nemajú ako ďalej cirkulovať. A ten reaktor, keď ho odstavíte, on v skutočnosti nebeží. To, čo tam sa deje, je tzv. zvyškový výkon, alebo zvyškové teplo, mm -hmm. ktoré sa generuje, pretože pri štiepení uránu alebo plutónia, k ktorému dochádza v jadrových reaktoroch, vznikajú radioaktívne štiepné produkty a tie ostávajú v tom palive. A radioaktivita je de facto uvoľňovanie energie. Čiže v momente po odstavení má ten reaktor výkon asi 1% svojho nominálneho výkonu. Čo stále, keď si vezmete, že tepelný výkon toho napríklad Bohunického reaktoru je niekde okolo 1,5 gigawatu, tak aj keď si z toho urobíte 1%, ešte stále je to, to dosť veľké, výkon. Je to, je to veľký výkon. A toto v prípade urýchlovačova. A teda taká perlička je, že pomerne moderný koncept jadrových reaktorov je taký, že budú nazvem to poháňané urýchlovačom a že urýchlovač, ktorý posiela svoj zväzok do jadra toho reaktora a v momente, keď vypneme ten urýchlovač, čo dokážeme okamžite, tak nám okamžite zastane tá štiepná reakcia. To je možno budúcnosť. To je, to je určite budúcnosť. <laughs> to je zaujímavé. Viete, v akom štádiu je momentálne ten veľký hadronový urýchlovač? Myslím, že 22. apríla oficiálne sa skončila tá odstávka. A začalo, začalo sa štartovať, viete, ako to, ako to vlastne postupuje a kde sa momentálne nachádza? Tak ja som sa pre než som zamišiel, tak som sa pozrel na Twitter, kde to je možné neustále sledovať, že priamo, priamo čo sa odohráva, že bola tam poznámka tesne pred nahrávaním, že je príprava na vstup. A, a to znamená, že zrejme niekde do niektorých častí treba vstúpiť a niečo priamo priamo vykonáte fyzicky, tam fyzicky bojí sa, áno, človek, aj keď ano. Priznám sa, že momentálne teraz trošku, trošku varím z vody, tam ten nábeh, vy postupne musíte ten zväzok dostať cez všetkých tých, tie, tie stupne, priviesť ho do LHC a treba postupovať mimoriadne opatrne, pretože už pri energii toho zväzku, ktorý má, tak keď vezmeme počet tých častíc, ktoré letia, tak on ten zväzok už má dosť veľkú aj tú, tú tak nazvem to, makroskopickú energiu. Čiže ak by sme s ním manipulovali neopatrne a trafili stenu toho urýchlovača, tak by to viedlo ku katastrofe, alebo tak ku katastrofe, k vážnemu poškodeniu toho prístroja. Viem, že... Tí operátori, ktorí to majú na starosti, majú aj také nejaké rituály, ktoré sa robia, keď sa takéto, čo si deje, či, či už sa končí odstavka alebo sa začína, dokonca existuje aj kľúč od LHC. Áno, ako to je, je to, je to taká, taká symbolika možno nájsť na webe fotografie týchto operátorov s takým veľkým kľúčom, kde tie, mm -hmm. tie zuby toho kľúča, tam je LHC. A ako môžem povedať, ja som pracoval v mnohých laboratóriách na svete a tí operátori mali v každom jednom tom laboratóriu nejaké také e, určité rituály. Ja úplne do podrobnosti nepoznám, čo robia operátory, lebo nie som človek, ktorý by priamo pracoval s tým urýchlovačom alebo s inými urýchlovačmi. Ja som ten, ktorý využíva zväzok už na štúdium mm -hmm. fyziky. Takže ale určite na mnohých týchto velinoch nájdete mnoho fliaž od šampanského, ktoré bolo otvorené obvykle pri nejakom dosiahnutí nejakého mílnika. A potom zvyknú si, aspoň teda podľa mojej skúsenosti takmer všetci títo operátori, tieto konkrétne flaše tam boli odložené s nejakou poznámkou, že toto je flaša, ktorá vznikla pri, pri takej onakej príležitosti. príležitosti. Poviem, aj my v našom urýchlovačom laboratóriu máme takúto flašu. Zatiaľ jednu? Zatiaľ jednu. A tak Ale. Postupne, postupne môžu pribúdať aj ďalšie. No poďme teraz naozaj k tomu, ako ten veľký hadronový urýchľovač funguje. Čo sa tam deje, keď sa robia experimenty? Vy ste spomínali nejaké zväzky, častice. Čo, čo sa tam deje, keď tam vedci už robia naozaj experimenty? A takže ten urýchlovač, tie zväzky v ňom necirkulujú jedným smerom, ale, ale do ako Využíva sa to, že zrážame tie častice medzi sebou. Je to výhodnejšie, pretože tá energia zrážky je väčšia, ako keby sme ich pustili na statický terč. Robia sa aj také experimenty, že vyvedieme ten zväzok a pošleme ho do nejakého terča. My pod tým slovom zväzok myslíte, čo zväzok lúčov alebo častice, alebo čo to, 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 sú to tie, je? Tie častice, ktoré sa pohybujú v tom urýchlovači Oni v takých, v takých skupinách uh -huh. a, alebo v takých púzoch, hovorí sa im bunch, čiže nie je to kontinuálny on pracuje v takom púznom režime a to zväzok nazývame, to je ten tok tých častíc. Ten áno, tých áno. častíc používa sa výraz zväzok. A ja, keď sa rozprávam s mojou manželkou, ona mi tiež raz položila túto otázku, že prosím ťa, vysvetli mi konečne, čo to znamená ten zväzok, no. lebo často to používaš, takže opýtali ste sa presne správnu otázku. Čiže to je ten lúč tých častíc. Čiže on tam nie je jeden, ale sú dva a pohybujú sa proti sebe. Vo vybraných miestach, čiže konkrétne na štyroch miestach toho urychlovača, sú prekrížené tie, tie jónovody. Jónovod to je tá rúra, ktorá, pretože vedie, vedie jóny, aj ten protón, mm -hmm. on má elektrický náboj, čiže je to jón, čiže preto sa to volá jónovod, sa krížia a sú tam tie zväzky privedené tak, aby sa tie častice zrazili. Aby sa nejaké zrazili, preto ich naraz letí veľa. Keby sme ich mali len zopár, tak sa netrafíme, ano. ale ten, ten zväzok má svoj rozmer, čiže tam ich prekrížime a oni sa nejaké zrazia. A je to práve v mieste tých, tých štyroch kaven, kde pracujú štyri experimenty, to je Atlas, Alice, CMS a LHCB. A, a to sú e, detektory, to sú veľmi veľké. Té Atlas to je ako šesposchodová budova v tej hĺbke podzemov vybudovaná. Mm -hmm. No a tam už sú detektory tých častíc, ktoré vznikli v dôsledku tej zrážky. E Prečo ten tunel musí byť taký obrovský? Skúmate, či, skúmate naozaj že častice, čo sú na atomickej úrovni alebo ešte menšie ako atomickej úrovni a pritom je na to potrebný gigantický prístroj, ktorý, mm. ako som hovoril, má, má obvod 27 km. Áno, ako, je to nevyhnutné. Samotné vedenie CERNu občas hovorí, že vyvrtať tento tunel to bola zatiaľ najlepšia investícia v dejinách CERNu. <laughs> lebo nie je to prvý urýchlovač, ktorý v ňom je. A teda prečo musí byť taký veľký? Pohybujú sa na, na veľkej energii a vy musíte tú dráhu zakriviť. Aby sme, že prečo je to do kruhu? No tam využívame tú fintu, že nechávame ho prejsť tým istým polom elektrickým, ktoré ho urýchluje znovu a znovu. A ten, pokiaľ by mal byť urýchlovač lineárny, musel byť čialene veľký, to sa nedá postaviť. preto ich necháme behať dookola. Aby oni behali dookola, tak to dosahujeme magnetickým polom. V tom magnetickom poli sa tá trajektória zakrivuje. No a teraz ide o to, aké my máme veľké magnety k dispozícii, keď dokážeme vyrobiť. Tak e, musí byť to magnetické pole dostatočné na to, aby ich zakrivilo vôbec. Čiže aby sme sa vôbec e, trafili cez ten mhm. tunel. No a tým je daný ten rozmer. Vychá, vychádza z technických možností, ktoré máme na postavenie takéhoto urychlovača. To magnetické pole, pokiaľ viem, tam e, v tom tuneli udržiavajú alebo vytvárajú supravodivé magnety. Čiže celých tých 27 km tej rúry je obložených supravodivými ma magnetmi. Áno. A čo Tak sú... nie úplne celé, to oni, no. oni sú v takých, v takých sektoroch. Mm. No, a, ale musia, musia byť súpravodivé, aby sme dosiahli takéto... Čo si také potýkajeme predstaviť súpravodivé, keby sme to mohli Súpravodivé niektoré látky majú takú vlastnosť, že pri dostatočne nízkej teplote ich elektrický odpor klesá takmer na nulu. To znamená, že môže nimi tiecť obrovský prúd. A čím väčší prúd, tak tým väčšie magnetické pole dokážeme vytvoriť. Čiže to, to je tak v skratke, ko tá supravodivosť je, je úžasná vec a bola by pokiaľ by existovala pri izbovej teplote. Práve, že toto sa musí asi chladiť. A to sa musí chladiť tekutým héliom, čo je veľmi náročné, veľmi drahé a tak ďalej. Čiže je to na vedecké účely a na praktické účely sa používajú aj supravodivé magnety, napríklad na možno sa s nimi stretnúť na magnetických rezonanciách v, v nemocniciach a sú aj teda aj helium chladené, ale napríklad nedokážeme vybudovať elektrické vedenie, aby sme mohli energiu prepravovať na veľké vzdialenosti bez energetických strát. Čo pokiaľ, keby sme mali súpravodič pri izbovej teplote, by sme mohli spraviť? Vy ste spomínali, že tie častice Hovorím, pohybujú sa takmer rýchlosťou svetla, čiže už vlastne sa viac urýchliť nedajú, ale zvyšuje sa ich kinetická energia, áno. tak som dobre pochopil. Vieme si to nejako predstaviť, že tá častica, hovoríte, že má obrovskú energiu, že ako sa to tam nejak tak ľudsky popísal? Lebo vy poviete, že to má, neviem, koľko tera elektronvoltov? Tera, voltov? áno. Tak, čo to e, je? Prečo používame jednotku elektronvolt, mm -hmm. alebo teda následne atomoví fyzici poznajú elektronvolty, jadroví fyzici sa obyčajne pohybujú na škále kilo mega elektronvoltov, zriedkavejšie giga, a títo časticovi hovoria o giga elektronvoltoch, tera no a kozmické žiarenie má energie, oproti ktorým je LHC gumipuška. puška. Sú, áno, skutočne lietajú z vesmíru častice, proti kto, energia, ktorých je mnoho rádov vyššia, než to, čo dosahujeme v LHC. A teraz, že prečo používame takúto jednotku, keď máme veľmi peknú, známu jednotku Joule. No, napríklad. A je to kvôli tomu, aby sme nemuseli, lebo ten elektrón volt, to je rádovo 10 na minus 19 Joule, čiže bude sa nám veľmi neprakticky hovoriť, keby sme mali o tom LHC hovoriť, že má ja si vymyslím, neviem to presné číslo. sme 3,48 krát 10 na minus 13 Joule. Mhm. Je, to, je to veľmi nepraktické, preto existuje jednotka LHC elektrón volt. A to je taká energia, keď si predstavíme rozdiel napätia, 1 volt, čiže máme nejaké elektrody a pripojíme tam baterku s jedným voltom a pustíme časticu, ktorá má na jednotkový náboj, to znamená protón alebo elektrón a on, tá častica, keď prejde rozdielom takýchto potenciálov, čo je elektrické napätie, tak získa energiu 1 elektrón volt. A je to ďaleko praktickejšie pracovať v týchto mm -hmm. jednotkách. Čiže ten ten makroskopický ekvivalent je veľmi ťažko si to predstaviť, lebo naozaj sa pohybujeme v takýchto rádoch, pohybujeme sa v, v mikrosvete. A teraz to, čo som hovoril, že on vlastne tú energiu nemá kam urychliť, tak tedy dôsledok Einsteinovej teórie relativity, aj keď teraz nehovorím úplne presne, nemôže byť niečo dôsledkom teórie. Teória je len nástroj mm -hmm. na popis toho. Takže Pomocou tej teóri, špeciálnej teórie relativity toto dokážeme vysvetliť. Platia tam nejaké, nejaké také zákonitosti ohľadne zmien hmotnosti. Ale opäť, toto platí v mikrosvete. Nepoznáme vo vesmíre makroskopické veľké objekty, ktoré by sa pohybovali dostatočnými rýchlosťami na to, aby sme my tieto efekty mohli pozorovať. Ale to, že tú platnosť tejto teórie veľmi dobre dokumentuje práve to LHC, lebo keby ona nebola platná, ono by nefungovalo. Mm -hmm. no, e, vráťme sa zase e, k tým samotným experimentom, aby sme nezabrli príliš hlboko do e, teoretickej, možno aj praktickej fyziky v tomto prípade. E, čo, sa, čo sa v tom urýchľovači deje, keď sa... Ta, cieľom toho urýchľovača je, ako ste spomínali, tie častice urýchli, dodať im energiu, aby sa zrazili. Áno. Čo sa deje v momente tej zrážky? Dobre, závisí od toho, že čo sa zrazilo. Štandardne sú to protóny, ale LHC dokáže urýchlovať aj ťažké jóny, napríklad jóny olova a robiť zrážky olovo-olovo alebo zrážky protón-olovo. A počas minulej kampane prebehla ali aj merania so zväzkom 129 xenón, čiže jeden zo stabilných izotopov xenónu. No a teraz poďme, poďme, postupne. Čiže tie, pri tých protónoch tam je, tam je povedzme, tam je tá energia najväčšia, alebo to, čo rozhoduje pri jadrových reakciách je energia na jeden nukleón, mm -hmm. ktorá, keďže ten nukleón je len jeden, tak to je tých 7 tera elektronvoltov na každý. Čiže tam máme tú obrovskú energiu, no a výsledkom je, sú, sú, je, je veľké množstvo častíc. Čiže ten proton sa vlastne rozbije na menšie kúsky Môžeme to, môžeme to tak no? nazvať, lebo aj ten protón je, má ešte svoje konštituenty, mm -hmm. hovorí sa im kvarky týmto časticiam. Čiže tam, tam vzniká obrovské množstvo častíc. No a tie detektory, každý je zameraný na, na inú oblasť fyziky. Ten detektor Atlas je koncipovaný tak veľmi univerzálne. Čiže je to taký naj, tak, najuniverzálnejší detektor a umožňuje naozaj tú identifikáciu tú rôznych typov častíc. Čiže no, no, môžeme si ten detektor predstaviť v podstate on má takú cibulovú štruktúru, že to sú také vrstvy detektorov a každý je na niečo iné ako tie. Úplne v strede sú to tzv. vertexové detektory, čiže ich úlohou je lokalizovať miesto, tej, kde došlo k tej zrážky. Tomu miestu sa hovorí vertex. Uh -huh. vo fyzike, čiže preto sú to vertexové detektory a následne potom sú tam rôzne typy detektorov, oni fungujú na rôznych princípoch, použijú magnetické polia a musíte identifikovať tie častice. No a potom už nastupuje tým fyzikov, ktorí tieto dáta čiže následne musíte v softveri rekonštruovať tie trajektórie častíc, aké typy to boli častíc, aké mali energie. No a z toho potom môžete dostať už najrôznejšiu fyzikálnu problematiku, ktorá vás zaujíma. No, detektor Alice, ten je zameraný na niečo iné, tam jeho primárnou úlohou sú zrážky olovo a olovo tam je snaha docieliť fázy hmoty, ktoré vlád existovali vo vesmíre krátko po veľkom tresku. Čiže sú to veľké hustoty aj energie, aj hmoty, ktoré tam sú. A na to potrebujete to olovo. A vyplývajú to isté, zase, zase musíte mať špecificky tie detektory urobené na to, aby ste mohli získať tú informáciu. A darí sa to získavať tie informácie? Myslím, že áno. Takže je tam má LHC niekoľko prelomových výsledkov. Čiže prvým je objav Higgsovho bozónu. Ja osobne tento výsledok spolu s objavom gravitačných vln považujem za dosial dva najväčšie vedecké objavy 21. storočia. Prečo napríklad? Prečo je ten Higgsov bozón taký zaujímavý? Ono, myslím, že sa mu tak... V médiách hovorili, že božia častica. E, áno, to... Ja viem, že to fyzici nemajú radi, ale predsa len. Áno, áno. Tak bola to posledná častica, ktorá nám chýbala do tzv. štandardného modelu. Štandardný model to je, to je môžeme si to predstaviť ako súbor rovníc na pri priblížení, ktoré popisujú správanie elementárnych častíc a troch zo štyroch síl. To, čo nie je v štandardnom modeli, je gravitačná sila, ale ostatné tri sily, teda elektromagnetická, ktorá je zodpovedná za všetku optiku, za všetku chémiu, napríklad to, že sa vidíme a tak ďalej. Mm. A potom sú to tie, tie krátkodosahové silná a slabá, ktoré sú zodpovedné, tá slabá napríklad za niektoré typy radioaktivity, a vďaka tej silnej držia pohromade atómové jadra napríklad. No a ten štandardnému modelu chýba chýbala táto jedna častica. Čiže je to veľmi dobrým potvrdením platnosti štandardného modelu. No a teraz čo je ďalším cieľom, je, no dobre, hľadajme fyziku, ktorá je za štandardným modelom, teda javy, ktoré ten štandardný model nepopisuje. A máme už také. Už, mm -hmm. už máme, máme také, takéto javy, alebo jeden, to je tá oscilácia neutrín, čiže častica neutríno ktorá podľa štandardného modelu, oni sú tri tie neutrína a každé by malo mať nulovú hmotnosť. A z experimentov týkajúce sa oscilácie neutrín, nechcem ísť do detajlov, je to trošku komplikované, mm -hmm. vyplýva, že tie neutrína, každé má inú hmotnosť. A keď má každé inú, tak minimálne dve ju nemôžu mať nulovú. No veď práve. No, takže, <laughs> už, a už to je mimo štandardného modelu. Takže Takže to máme. Ďalším takým významným objavom z Experimentu Alizie, teda sú výsledky týkajúce sa kvark-gluonovej plazmy. Čiže kvark-gluonová plazma to je, to je fáza hmoty, keď tie, ja som už spomenul slovičko kvarky, ktoré tvoria protóny, tak oni vo vesmíre takého poznáme, majú, majú tendenciu vytvárať vždy trojice. A nepozorujeme jeden kvark osve. A Aby oni držali pohromade, tak sú tam častice, ktoré sa hovorí gluóny. A to je od slova glú. Lepidlo, čiže oni ich lepia dohromady. Z toho ten názov. A je to veľmi silné lepidlo a tak silné, že ich nejde odlepiť od seba. Keď ste ich skúšali odlepiť, tak by vám vznikli ďalšie kvárky kvôli tej sile. To je, to je taká zaujímavosť. No. Ale predpokladá sa, že veľmi krátko pod veľkom tresku ten vesmír boli, že boli, neboli, neboli uväznené tie kvarky, sa aj sa používa via kvark confinement, či kvarkové uväznenie že existovali kvarky a gluóny a tvorili fázu hmoty, ktorá sa nazýva kvark-gluónová plazma. A dosť veľa o nej momentálne, o takýchto podmienkach vieme, vďaka výsledkom z experimentu Alice v CERN. Mohla by mať nejaké zaujímavé vlastnosti tá hmota, ale pre nás, že by... Z nejakého takého, povedal by som, praktického pohľadu. Je veľmi skoro na, mm -hmm. na to, aby sme dokázali zodpovedať túto otázku. Mm -hmm. Máme z histórie fyziky N príkladov, keď niečo vzniklo ako čiste vedecká kuriozita. Mm -hmm. A o pár rokov alebo pár desiatok rokov to dosiahlo rozsiahle praktické aplikácie. A spomínam za všetkých chemický brok technicium, ktorý sa nenachádza na Zemi. Bol objavený v roku 1938 na urychlovači v, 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 v Berkeley v Kalifornii. Mhm. A v atomárnych množstvách alebo ani nie, ono to boli už trošku, trošku makroskopické, lebo chemici to identifikovali, ale veľmi malé množstva a vyslovene vedecká kuriozita. Dnes na svete ročne asi 30 miliónov pacientov podstupí vyšetrenie pomocou technécia a technécia sa stalo, z technécia sa stalo niečo, čo ľuďom vracia, živ, vracia zdravie a zachraňuje im život. A kde sa to používa? Hovoríte, že zachraň 30 miliónov pacientov? To, tak... ročne, to, je, to je nukleárna medicína, Aj, je štandardná oblasť, medicíny. Úplne bežne sa aj na Slovensku technécium používa pri vyšetreniach. Veľmi často ľudia, keď počujú slovo nukleárna medicína, si to spájajú s nejakými nádorovými ochoreniami. Nie je to, rozhodne to nie je tak. V prípade nukleárnej medicíny napríklad zobrazovanie prietoku krvi nejakými tkanivami a, a tak ďalej mm. v tejto oblasti sa veľmi úspešne využíva technécium 99. Mm. Dobre, vráťme sa k urýchľovaču. GELHC gel e, zatiaľ je teda v štádiu postupného rozbiehania, štartovania, skúšania, testovania jednotlivých systémov. Čím sa budú zaoberať veci, v tej, keď to už nabehne naozaj že na plný výkon, čo, je cíl, čo bude cieľom ich skúmania tento raz? Takže veľmi sa hovorí o napríklad o tmavej hmote. A tmavá hmota je, to je taká záhada fyziky, Máme v astrofyzikálnych pozorovaniach pomerne dosť ich je, ktoré nedokážeme vysvetliť s tou hmotou, ktorú pozorujeme. Ako, ako keby nám tam chýbalo, že máme málo hmotnosti, že niečo tam chýba, že musí tam byť hmotnosť, ktorú ale nevidíme. Z nejakého dôvodu. Nazýva sa tmavá hmota a mo, mala by tvoriť až 80 vesmíru ve v skutočnosti. Čiže je to hmota, ktorá nežiarí ktorá s výnimkou gravitácie neinteraguje tými, alebo takmer neinteraguje tými ďalšími tromi silami. Ako to, to, je, to je tá zvláštnosť. A že, ale gravitačne, áno, pretože pozorujeme jej gravitačné prejavy, napríklad rotácie galaxií. Čiže, to... vieme si to predstaviť, neviem, že v galaxii, poviem, z malé číslo je miliarda hviezd, áno. ale tá galaxia sa správa, ako keby ich tam bolo 10 áno, miliard. Áno, tak zhruba si to môžeme A Tomu nie je jasné, môžeme, že, môžeme čo to, prečo, že... prečo sa to čo deje. je. A my musíme nájsť predovšetkým tie elementárne častice, tak ako je hmotu, ktorá stvoria tvoria atomové jadra, tie ďalej tvoria protóny, tie tvoria neutróny, tak aj túto tmavú hmotu musia tvoriť takéto nejaké častice. A je na svete celý arzenál experimentov, ktoré majú, majú snahu to hľadať. Napríklad možno diváci alebo poslucháči zachytili, je to pár rokov, sa objavil výsledok z Debrecínu, čiže je ten Debrecínsky bozón na málo murýchlovači v Debrecíne. Je to stále, je to samozrejme um, takým nejakým objektom veľmi vášnivých vedeckých debát, že čo v skutočnosti to je a že či tá interpretácia, že je to častica tej tmavej hmoty, je správna alebo nie. Nebudem špekulovať teraz mm -hmm. na túto tému. Potom ďalej sú to podzemné experimenty, ktoré požiadajú kryogénne detektory, ktoré sú veľmi náročné tým, že musí sa veľmi znížiť pozadie týchto detektorov, pretože keď chcete vidieť exotické javy, tak sa musíte zbaviť tej prirodzenej radioaktivity, ktorá vás ruší. No a na LHC toto hľadanie je zamerané na chýbajúcu hybnosť napríklad. Čiže vy skonštruujete, ma vy, nájdete ten vertex, skonštruujete trajektórie častíc a zmeriate ich energie, ich hybnosti, no a ono, tam platia nejaké zákony zachovania v rámci tohoto. A keď to spočítate, tak zistíte, že ono vám tam nesedí to a že bola tam nejaká častica, ktorú vaše detektory nezaregistrovali a ktorá odletela preč a to môže byť taký nepriamy signál toho, že sme pozorovali časticu tmavej hmoty, ako s takýmto prístupom má už ľudstvo skúsenosti, čiže je to, je to neutríno, napríklad, mhm. ktoré tiež, keď ho Enrico Fermi navrhol, tak tak viac menej to vyzeralo, že nebude možné toto neutríno pozorovať, pretože neinteraguje. A tie prvé dôkazy o tom, že to existuje, sú skutočne sú, sú, boli nepriame keď naozaj v tých mlových komorách vidíte tú dráhu tej prvej častice tá sa rozpadla na ďalšie dve, ale hop, to nesedí a je jasné, že musela tretia častica odletieť do vesmíru. No. To tam musí byť nejak taká celkom mravčia práca, lebo v tom, v tom urýchľovači beží bežia častice zrážka, sleduje nič, zase zrážka, zase nič a zase treba zrejme upravovať parametre postupne a hľadať a hľadať a hľadať. To je taká Detektívna celkom robota. Ona tá detektívna práca to už je skôr pri tej, pri tej analýze. Dát. Mm. To, my keď ideme robiť takéto experimenty, tak musíme už dopredu viac menej presne vedieť, že čo chceme urobiť a že ako musí byť nastavený ten urýchlovač. Jako v tomto smere tam na ten, tie metódy pokus omil príliš, priestor nie je, pretože jednak je to dosť drahé postupovať takto a jednak aj nebezpečné, pretože stále sa bavíme, ako nebe, on nie je nebezpečný tým, že by hrozila katastrofa typu Černobyl alebo podobne, ale je to nebezpečné tým, že môžeme veľmi vážne, veľmi ľahko, veľmi drahý prístroj poškodiť. Takže preto je nevyhnutná tá obrovská medzinárodná spolupráca, že naozaj tie systémy musia byť vyšpičkované a odladené. Čiže tá príprava na ten experiment je násobne alebo rádovo dlhšia ako ten samotný áno, experiment. Áno, áno, určite, dá sa to takto pochopiť. Dá sa to takto. Hovoríte, že my. my. Akým spôsobom sa tam teda Slovensko podiela na týchto experimentoch? Slovensko je členskou krajinou CERNu od roku 1993, čiže budúci rok nás čaká oslava 30. Mm -hmm. výročia tom vidím, ako ten čas beží, keďže si veľmi dobre spomínam na tú oslavu 20. výročia. Yeah. Mi to príde, ako by to bolo včera. A ako členská krajina CERNu je ďalej členskou krajinou štyroch medzinárodných kolaborácií, ktoré realizujú experimenty. Dva z nich som už spomenul. Teda je to experiment Atlas, a experiment ALICE, kde sú teda významne zapojení vedci z Ústavu experimentálnej fyziky Slovenskej akadémie vied VVI v Košiciach a z Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave. Takže oni to je to sú veľké kolaborácie, kde sú priamo dané úlohy, ktoré jednotlivé tve tie členské skupiny musia plniť, aj čo sa týka analýzy dát, aj čo sa týka nejakého vývoja a upgradeu tých detekčných systémov a potom z tých v CERNE sa používa výraz non-LHC experiment, čiže experiment mimo LHC, pretože tam je celá tá paleta tých predurýchlovačov, ktoré je možno využiť na iné problémy, pretože nie na všetky fyzikálne otázky potrebujete tak obrovskú energiu, ako má LHC a to sú NA62 kde sú to vedci tiež z FMFI, Univerzity Komenského. A tento experiment je zameraný na nejaké také zriedkavé rozpady častíc, ktorým sa hovorí kaóny. A je to tiež fyzika mimo štandardného modelu. No a tým štvrtým je experiment Izolde, kde teda to sú predovšetkým vedci z fyzikálneho ústavu Slovenskej akadémie vie, teda menovite moja skupina, isté také menšie zapojenie je aj z, z Univerzity Komenského, zo Slovenskej technickej univerzity. A to je experiment vyložený zameraný na jadrovú fyziku, nie na časticovú, pretože my to veľmi striktne rozlišujeme ako jadrová a tzv. subjadrová fyzika. Ja viem, že teda verejnosti môžu dosť splývať tieto odbory, ale nie je to úplne tak. Takže pohybujeme sa na troška inej energetickej škále, študujeme úplne iné, iné problémy, ktoré sú, sú ale orientované do fyziky atomového jadra. A to znamená, že budete sa teraz podielať aj na tom hľadaní tej tmavej hmoty? Nemyslím, že vy konkrétne, ale teda tými zo Slovenska, tak to možno lepšie povedané. Pokiaľ som informovaný, tak, tak nie. Oni sa zaoberajú troška inými fyzikálnymi problémami, ale tu ako nerad by som, by som špekuloval, lebo moja skupina určite nie a nechcem, nechcem hovoriť v mene iných skupín. Jasné. A konec koncov je to len jeden smer tých experimentov, dokedy bude, bude fungovať v LHC teraz, lebo zase je naplánovaná nejaká ďalšia odstavka. Takže teraz ste ma zaskočili trošku, ja si myslím, že 25, 20... My myslím, že 5. 2025 a tam je naplánovaná tá ďalšia odstávka, ktorá už hlavným, hlavným, cieľom bude veľký upgrade toho na tzv. high luminosity, LHC, to high luminosity znamená, že bude tam krúžiť oveľa viac častíc, čiže až 10 krát viac zrážok za, rovnakú, za rovnaký čas bude možné vykonať. Tomu treba prispôsobiť samozrejme aj ten samotný urychlovač, ale veľmi výrazne aj detektory, ktoré tam sú, aby no. to tie detektory zvládli. A odmenou za to bude výrazne väčšia štatistická presnosť. Čiže odme jednoducho budete vidieť viac, tú, budete mať tú vzorku väčšiu. No tam bude treba hádam aj novú elektráreň postaviť tým pádom. Či, ako to je teraz vlastne? Tam je elektráreň, alebo ako to je vlastne nie, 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 napájane? Nie, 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 to, nie nemá vlastnú. Elektrár, len to len som... tak na okraj mi napadlo, že to musí mať obrovskú spotrebu energie, a... takýto taký vedecký prístroj, čiže musí byť aj toto nejako vyriešené. No dobre, tak budeme držať vedcom palce a možno niekedy na budúce sa môžeme opäť porozprávať o tom, kam sa ten výskum posunul ďalej. Ďakujem za rozhovor zatiaľ. A ja ďakujem veľmi pekne, takže dovidenia. dovidenia.